Pneumat Bin Drill je silné prenosné vrtacie zariadenie, ktoré udržuje vaše sypké materiály v bezpečnom a efektívnom toku. Keď je nastavený, funguje ako malá ropná vrtná súprava, ktorá prekonáva mosty a prekážky materiálov po jednom vrtacom úseku. Flexibilný dizajn umožňuje operátorovi predĺžiť vrtaciu zostavu o ďalšie úseky a dosiahnuť tak takmer akúkoľvek hĺbku vrtania. Vrtačka môže byť použitá na udržanie jasného prúdu alebo na vytvorenie otvoru pre ďalšie čistenie zásobníka. Upozorňujeme, že Bin Drill sa často používa v tandeme s pneumatovým Dual Impact Bin Whip na úplné vyčistenie zásobníka. Na prevádzku vyžaduje iba elektrickú energiu. Tento systém vám pomôže získať späť skladovací priestor a odstrániť potrebu nebezpečného vstupu do uzavretých priestorov. Preukázalo sa, že je účinný na všetkých typoch materiálov a nádob, takže si rozbalte svoj a nechajte veci plynúť.